Clarissa Pinkola, STS, Ženy, ktoré behali s vlkmi, kapitola 6. Nájdenie vlastnej svorky. Časť Pomílená bunka. V priebehu mnohých rokov mojej praxe sa ukázalo, že problém spolupatričnosti niekedy treba osvetliť aj odľahčeným spôsobom pretože ľahkomyselnosť dokáže v niektorých prípadoch zo žien striasť trochu bolesti. Začala som preto svojim pacientkám rozprávať tento príbeh, ktorý volám Pomílená bunka. Ukazuje problematiku vyhnanstva prostredníctvom posilňujúcej metafory. A ten príbeh znie takto. Čudovali ste sa niekedy nad tým, ako sa vám podarilo skončiť v takej zvláštnej rodine ako je tá vaša? Ak žijete svoj život ako outsider, ako trochu zvláštna alebo odlišná osoba, ak ste samotárkou, tou, ktorá žije na okraji hlavného prúdu spoločnosti, trpíte. No nastane chvíľa, kedy od toho všetkého odídete, aby ste nadobudli životné skúsenosti aj z inej a vhodnejšej perspektívy. A vrátili sa naspäť do zeme svojho vlastného druhu. Nech už je všetkému tomu trápeniu koniec. Nech sa skončia pokusy o zistenie, kde ste pochybili. Záhada toho, prečo ste sa narodili tomu, komu ste sa narodili, už neexistuje. Finish. Terminádo. Skončila sa. Chvíľu odpočívajte a osviešte sa vánkom, ktorý veje z vašej domoviny. Ženy, ktoré v sebe nosia mýtický život archetypu divokej ženy, dlhé roky potichu nariekali. Prečo som taká odlišná? Prečo som sa narodila do takej čudnej alebo necitlivej rodiny? Kdekoľvek ich život chcel prepuknúť, zjavil sa niekto, kto posolil zem, takže nič nemohlo vyrásť. Cítili sa tríznené všetkými tými príkazmi, ktoré boli v rozpore s ich prirodzenými túžbami. Ak boli deťmi prírody, držali ich pod strechou. Ak boli vedkine, nariadili im, aby sa stali matkami. Ak chceli byť matkami, povedali im, aby sa namiesto toho usilovali prispôsobiť sa do požadovanej formy. Ak chceli niečo vymyslieť, povedali im, aby boli praktické a pragmatické. Ak chceli tvoriť, povedali im, že ženské domáce práce nemajú konca kraja. Niekedy sa ženy snažia vyhovieť požadovanému štandardu a až neskôr si uvedomia, čo naozaj chcú a ako potrebujú žiť. A potom, aby mohli mať vôbec nejaký život, Podstúpia bolestnú amputáciu. V rámci nej zanechajú svoje rodiny, manželstva, ktoré sľúbili udržať až do smrti zamestnanie, ktoré malo byť odrazovým mostíkom pre niečo o mnoho otupujúcejšie, no lepšie platené. Všade na ceste za sebou nechajú roztrúsené sny. Často boli tieto ženy umelkyňami, ktoré sa pokúšali byť rozumné a tak 80% svojho času trávili ťažkou prácou, ktorá im neumožňovala, aby sa mohli každodenne venovať svojmu tvorivému životu. Hoci tieto scenáre majú mnoho podôb, jedna vec sa nemení. Ženy boli už vo veľmi skorom veku označené v negatívnom zmysle slova za odlišné, v skutočnosti však boli vášnivé, jedinečné, bádavé a so správnou inštinktívnou mysľou. Odpoved na otázky, prečo ja, prečo táto rodina, prečo som taká odlišná, teda samozrejme znie. Na tieto otázky jednoducho neexistuje odpoveď. Ego však potrebuje niečo prežuť predtým, než sa toho vzdá, takže navrhujem tri odpovede. Môžete si vybrať hoci ktorú z nich, ale musíte si vybrať pri najmenšom jednu. Väčšina žien si zvolí poslednú, ale všetky sú postačujúce. Pripravte sa. Tu sú. Narodíme sa také, aké sa narodíme a ocitneme sa v čudných rodinách, pretože poprvé len tak, takmer nikto tomu neverí, po druhé, naše ja malo určitý plán a naše mozgy veľkosti hrážkov sú príliš maličké na to, aby ho dokázali analyzovať. Mnohým ženám to znie Po tretie, kvôli syndrómu pomilenej bunky. No už možno, ale čo to je? Vaša rodina si myslí, že ste mimozemšťan, máte perie, oni majú šupiny. Vašou predstavou pohody je les, divočina, vnútorný život, vonkajšia vznešenosť. Ich predstavou pohody je skladať uteráky. Ak to takto vo vašej rodine funguje, potom ste obeťou syndrómu pomielenej bunky. Vaša rodina sa pohybuje pomaly v čase, vy sa pohybujete ako vietor. Sú hluční, vy ste jemné, ale oni sú potichu a vy spievate. Viete, lebo skrátka viete. Oni chcú dôkazy a 300-stranovú dizertačnú prácu. Toto je určite syndrom pomílanej bunky. Nikdy ste o ňom nepočuli? Nuž. Jednej noci letela výla bunka cez vaše rodné mesto a všetky malé bunky v jej košíku poskakovali a vzrušene sa natriasali. V skutočnosti ste boli určené pre rodičov, ktorí by vám rozumeli, ale výla Bunka dostala turbulencie a hups, vypadli ste z košíka nad nesprávnym domom. Spadli ste rovno do rodiny, ktorá nebola určená pre vás. Vaša skutočná rodina sa nachádzala 3 míle odtiaľ. Preto ste sa zamilovali do rodiny, ktorá nebola vaša a žila o 3 míle ďalej. Vždy ste si želali, aby pani a pán XY boli vašimi skutočnými rodičmi. Je možné, že nimi naozaj mali byť. To je vysvetlenie, prečo stepujete po chodbách, hoci pochádzate z rodiny, kde viedli iba spory pred televíziou. Preto sú vaši rodičia v pozore vždy, keď sa vrátite domov alebo im zatelefonujete. Obávajú sa, čo zasa vyvedie. Naposledy nás zahambila, a len Boh vie, čo urobí tentokrát. Ách. Zakrývajú si oči, keď vás vidia prichádzať, a nie je to preto, že ich vaše svetlo oslepí. Jediné, čo chcete, je láska. Jediné, čo chcú oni, je pokoj. Členovia vašej rodiny zo svojich vlastných dôvodov kvôli svojim preferenciám, názorom, nevinnosti, zraneniu, povahe, duševnej chorobe alebo vypestovanej nevšímavosti, nevedia byť prirodzene spontánni a samozrejme, že vaša návšteva u nich doma vyčaruje archetyp figliara, teda toho, kto veci naruší a zamieša. Predtým, než sa vôbec pustíte do spoločnej rodinej večere, Figliar šialene tancuje a nemôže sa dočkať, až pustí do rodinnej omáčky vlas. Hoci nemáte v úmysle rodinu rozrušiť, tak či onak budú rozrušení. Keď sa zjavíte, zdá sa, že všetci a všetko sa zbláznilo. Ak sú rodičia neustále urazení a deti majú pocit, že nič nevedia urobiť správne, je to nepochybný znak divokých buniek v rodine. Spútaná rodina chce len jedinú vec, ale pochybná bunka nikdy nie je schopná zistiť, čo to vlastne je. A keby to vedela, vlasy by jej vstávali dúbkom. Pripravte sa, že vám poviem to veľké tajomstvo. Naozaj od vás chcú túto jednu záhadnú závažnú vec. Spútanosť chce súdržnosť a nemennosť chcú, aby ste dnes boli presne takí, akí ste boli včera. Želajú si, aby ste sa nemenili s dňami, ale aby ste zostali rovnakí ako na začiatku tohto búrlivého obdobia. Opýtajte sa svojej rodiny, či chcú súdržnosť a oni odpovedia kladne. Vo všetkom? Nie, povedia len vo veciach, na ktorých záleží a to, na čom záleží, vychádza z ich hodnotového systému a väčšinou sa to neshoduje s divokou povahou žien. Na nešťastie, veci, na ktorých im záleží, nie sú veci, na ktorých záleží divokému dieťaťu. Súdržné správanie je pre divokú ženu nepredstaviteľný ortiel. Pretože jej sila spočíva v schopnosti adaptovať sa na zmenu, v jej inováciách, v tanci, v jej vytí, vrčaní, v jej hlbokom inštinktívnom živote, v jej tvorivom ohni. Neprejavuje súdržnosť prostredníctvom jednotvárnosti, ale prostredníctvom svojho tvorivého života, svojho dôsledného vnímania, rýchlej predvídavosti, flexibility a obratnosti. Ak by sme mali menovať len jedinú vec, ktorá robí divokú ženu tým, čím je, bola by to jej schopnosť reagovať. Slovo reakcia pochádza z latinského zaviazať sa prislúbiť a to je jej silná stránka. Jej vnímavé a obratné reakcie sú dômyselným, súdržným sľubom a záväzkom voči kreatívnym silám, či už ide o duende ducha škriatka, ukrývajúceho sa za vášňou, alebo o krásu, tanec, umenie či život. Divoká žena nám sľubuje, ak tento sľub nebudeme máriť alebo brzdiť, že nám umožní naozaj žiť. Umožní nám žiť naplno, vnímavo a tiež dôsledne. Z tohoto hľadiska pochybená bunka nie je verná svojej rodine, ale vnútornému ja. Preto sa cíti rozpoltená. Dá sa povedať, že matka vlčica ju drží za chvost a jej svedská rodina za plecia. Netrvá dlho a zaplače bolesťou, vrčí a hryzie samu seba a druhých, až nakoniec smrteľne stíchne. Pozriete sa jej do očí a uvidíte ochos del kielo, Nebeské oči oči človeka, ktorý už nie je viac medzi nami. Hoci socializácia je pre deti dôležitá, zabiť vnútornú kreatúru znamená zabiť dieťa. Východní Afričania uznávajú, že prísnosť voči dieťaťu spôsobí, že sa jeho duša stiahne z tela. Niekedy len zo pár centimetrov, inokedy sa vzdiali na mnoho dní cesty. Hoci potreby detskej duše musia byť v rovnováhe s potrebou bezpečia a telesnej starostlivosti a so starostlivo preskúmanými predstavami o civilizovanom správaní, vždy si robím starosti pre všetky tie dobre vychované deti. Často majú v očiach pohľad zoslabnutej duše. Niečo nie je v poriadku. Zdravá duša väčšinou vyžaruje z človeka a žiari na ostatných. Tam, kde prišlo k škaredému zraneniu, duša uniká. Niekedy duša utečie alebo ju odveje tak ďaleko, že jej návrat vyžaduje majstrovské prehováranie a uzmierovanie. Veľa času musí uplynúť, než duša začne do tej miery dôverovať, že sa vráti. No dá sa to dosiahnuť. Návrat vyžaduje niekoľko prísad. Naho úprimnosť, výdrž, nehu, dobrotu, uvoľnenie hnevu a humor. Táto kombinácia vytvorí pieseň, ktorá zavolá dušu naspäť domov. Aké sú potreby duší? Žijú v dvoch sférach v prírode a v tvorivosti. V týchto ríšach žije na ashie i, -i aszza, pavúčia žena, veľký tvorivý duch Dynech. Obdarúváva ľudí ochranou. Jej úlohou, okrem iných, je učiť ich lásku ku kráse. Potreby duše možno nájsť v chatrči týchto troch starých alebo mladých, záleží na tom, aký je deň, sestier. Kloto, lachezis a atropos, ktoré tkajú červenú niť ženského života, znamenajúcu vášeň týkajú roky ženského života, navezujú ich na seba, ako sa každý skončí a nový začne. Potreby duše prebývajú v lesoch duchov lovkin Diany a Artemis, ktoré sú vlčími ženami, predstavujúcimi schopnosť loviť, stopovať a prinavrácať rozličné aspekty psyché. Potreby duše riadi Koatlikue, Astecká bohyňa ženskej sebadôvery, ktorá rodí v podrepe na všetkých štyroch. Učí o osamelosti ženského života. Je stvoriteľkou bábetiek, teda nového životného potenciálu. Zároveň je aj matkou smrti, ktorá nosí na sukni lepky a keď kráča, vydávajú zvuk ako hrkálky na hadovi. Sú hrkálkami z lebiek a keďže hrkálky z lebiek znejú ako dážď, privolávajú ho na zem. Je ochrankyňou všetkých osamelých žien a magických žien, ktoré sú tak naplnené mocnými myšlienkami a ideami, že musia žiť na okraji kto vie akého miesta, aby priveľmi neomračovali dedinčanov. Koatlikue je špeciálnou ochrankyňou žien, outsideriek. Čo tvorí základnú potravu pre dušu? U každého stvorenia sa líši, no tu je niekoľko kombinácií. Považujte ich za psychické makrobiotika. Pre niektoré ženy je nevyhnutnosťou vzduch, noc, slnečný svit a stromy. Pre iné ženy sú jedinou potravou schopnou zasítiť ich slova, papiere a knihy. Pre ďalšie je to farba, forma, tieň a hlina, Niektoré ženy musia skákať, ukláňať sa a utekať, pretože ich duše zomierajú túžbou po tanci. A ďalším stačí len pokoj, keď sa oprú o kmeň stromu. Vyskytuje sa tu ešte jeden problém, s ktorým sa treba porátať. Pochybené bunky sa učia prežiť. Je ťažké prežiť roky medzi tými, ktorí vám nedokážu pomôcť prosperovať. Keď je žena schopná povedať, že prežila a zvládla príkoria, je to úspech. Pre mnohé ženy spočíva moc v samotnom vyslovení slova prežiť. No v procese individuácie nastáva doba, kedy hrozba alebo trauma pominie. Potom nastane čas posunúť sa na ďalšiu úroveň života liečiť sa a prosperovať. Pokiaľ sa po fáze prežitia nepresunieme do fázy rozvoja a kvitnutia, obmedzujeme sami seba. Odoberáme si energiu a zmenšujeme svoju moc vo svete na menej ako polovicu. Človek môže byť taký pyšný na to, že prežil, až to začne ohrozovať jeho ďalší tvorivý vývoj. Niektorí ľudia sa obávajú pokračovať po tom, čo prekonajú nejaké príkoria a ostanú zaseknutí na tej istej úrovni. Prekonanie ťažkých životných situácií by sa nemalo stať stredom existencie človeka. Bolo by lepšie, keby sme ho považovali za jeden z mnohých prejavov alebo znakov nášho života, ale nie za jediný. Ľudia si zaslúžia prekypovať krásnymi spomienkami, medailami a dekoráciami za to, že žili, naozaj žili a triumfovali. Ako náhle hrozba pominie, existuje ešte potenciálna pásca že sa budeme nazývať menami, ktoré sme dostali v najhoršom období nášho života. Môže nás to obmedzovať. Identita duše by sa nemala zakladať iba na úspechoch a prehrách zlého životného obdobia. Hoci prežitie krušných čias môže ženu zoceliť a utužiť, ak bude stávať len na ňom, v určitom bode to začne brániť jej ďalšiemu vývoju. Keď žena trvá na neustálom opakovaní vety prežila som, aj keď už preto nemá dôvod, je jasné, čo je jej úlohou. Musí uvoľniť zovretie, ktorým krčovito drží archetyp prežitia. Inak nič iné nemôže rásť. Prirovnávam to k húževnatej malej rastline, ktorá dokázala aj bez vody, slnečného svitu a výživy priniesť na svet odvážny a tvrdohlavý malý lístok, napriek všetkému. Rozkvet znamená, že teraz, keď máme zlé obdobie za sebou, ocitneme sa v štádiu rastu a rozvoja. Máme živiny, svetlo a môžeme prospievať. Bújne rásť a mať bohaté kvety a listy. Je pre nás lepšie, keď sa nazývame menami, ktoré nás podporujú v rozvoji slobodných bytostí. To je rozkvet. To je našim zmyslom. Rituál je jeden zo spôsobov, ktorými ľudia dávajú svoje životy do určitej perspektívy. Či už ide o rituál Purim, Advent alebo rituál súvisiaci s mesačnými cyklami. Rituály vyvolávajú tiene a prízraky ľudských životov. Vyrovnávajú sa s nimi a ukladajú ich na odpočinok. Z oslav dňa mŕtvych El Día de los Muertos pochádza určitý obraz, ktorý žena môže pomôcť pri prechode od prežívania k prosperovaniu. Je založený na obrade Ofrendas. Ofrendas sú otáre pre tých, ktorí už opustili tento život. Sú podstou, memoriálom a prejavom najhlbšej úcty voči tým, ktorí sa už nenachádzajú na tomto svete. Podľa mňa je pre ženy užitočné, keď vytvoria ofrenda dieťaťu, ktorým kedysi boli. Teda niečo ako testament statočnému dieťaťu. Niektoré ženy si na tento rituál vyberú predmety: písomnosti, oblečenie, hračky, spomienky na nejaké udalosti a iné symboly detstva, ktoré budú zobrazené. Ofrendas umiestnia tak, ako to cítia. Niekedy rozpovedia príbeh, ktorý sa k nemu vzťahuje a potom nechajú oltár postavený tak dlho, ako budú chcieť. Je dôkazom ich útrap z minulosti, udatnosti a víťazstva nad nepriazneho osudu. Tento spôsob nazerania na minulosť splňa niekoľko vecí. Poskytuje náhľad a so súcitom oslobodzuje človeka od minulosti tak, že predostrie, čo zažil a ako sa z toho obdivuhodne poučil. Práve uznanie toho, čím človek bol a už tým nie je, ho oslobodzuje. Zostať naďalej iba dieťaťom, ktoré prežilo príkoria, znamená príliš sa stotožňovať s archetypom kryvdy. Keď si uvedomíme svoje zranenie a úctíme si jeho pamiatku, dovolíme, aby sa nám začalo konečne dáriť a prekvitali sme. Rozkvet je to, čo by sme tu na tejto zemi mali robiť. Našim prirodzeným právom ako žien je prosperovanie, nie iba holé prežívanie. Nekrčte sa a necíťte sa maličké, keď vás niekto nazýva čiernou ovcou, či telaťom bez matky a či osamelou vlčicou. Krátkozraky ľudia vyhlasujú, že nekonformisti sú pohromou spoločnosti. Stáročia sa však ukazuje, že odlišovať sa neznamená iba vyčnievať z radu a stať na okraji. Znamená to, že človek jedinečným, užitočným a úžasným spôsobom obohatí kultúru, z ktorej pochádza. Keď potrebujete radu, nikdy nepočúvajte ľudí so zatvoreným srdcom. Buďte k ním láskaví, požehnajte im, polichodte, ale neriadte sa ich radami. Ak vás niekto niekedy nazval vzdorovitými, nenapraviteľnými, drzými, prefíkanými, neposlušnými, spúrnými, rebelskými, ste na správnej stope. Divoká žena sa nachádza blízko. Ak vás nikdy nikto takto nenazval, ešte je čas. Predsvičujte svoju divokú ženu. Andele. A znovu.